A žena zomiera a ze smrteľnej posteli stojí ten muž a ona hovorí, prosím ťa, môj zlatý, keby si si náhodou niekedy potom po mojej smrti našiel nejakú novú ženu, tak vieš čo, nech nenosí tie oblečenie, ktoré tu po mne zastane. On hovorí, neboj sa, Zlatko, polobí je to malé. Ježiš, daruje, lebo berie, toto je.